Tak takúto faktúru som ešte nevidel. Pôsobím v telekomunikačnom sektore už skoro 8 rokov, ale až teraz sa mi dostala pod ruky faktúra od O2 Business Services. Dá sa povedať, že ide o odnož O2, ktorá má na starosti naozaj veľkých ičo zákazníkov, ako napríklad rôzne ministerstva Slovenskej republiky alebo napríklad železničnú spoločnosť Slovensko. Ostal som naozaj veľmi prekvapený, keď mi zákazník poslal na optimalizáciu túto faktúru. Jednak preto, lebo má len dve telefónne čísla a pritom je zákazníkom O2 Business Services. A ešte preto, lebo program O2 Business Fair je očividne naďalej fair, lebo stojí 0 eur mesačne plus spotreba. Tá klasická varianta nedávno v tichosti zdražila na neuveriteľné 3 eur mesačne plus spotreba. Všetkým ľuďom, ktorí majú ičo, chcem dať do pozornosti to, že v O2čku vedia získať tzv. Percentuálne zľavy. Čo to pre vás v praxi vie znamenať, si ukážeme na ponuke pre jedného zákazníka ešte z decembra 2024. Zákazník dostal na 3 telefónne čísla dokopy 3 bonusy za prenos plus 45% percentuálnu zľavu. Daný zákazník tak namiesto 39 eur za bezstarostný paušál mal možnosť platiť len 19 eur a 25 centov. Napríklad tento zákazník má pre zmenu len dve telefónne čísla a pritom až 50% zľavu, bonus za prenos čísla a ešte aj bezplatne balíček EU naplno. Pozor, tým určite nechcem povedať, že na takúto ponuku má nárok každý. Ukazujem vám to avšak preto, aby ste si uvedomili, že existujú aj takéto možnosti. Univerzálne najlepšia ponuka pre každého neexistuje. Každý z nás má iné potreby, preferencie, limity a koniec koncov možnosti. Na Slovensku sa aj po konsolidácii verejných financií viete mať u operátorov veľmi dobre. Lacnejšie potraviny vám síce sľúbiť nemôžem a nechcem, ale lepšie a lacnejšie telekomunikačné služby určite áno. Vypíšte kontaktný formulár na stránke operatory.sk a pridajte sa k odboju.